Takže ahoj a vítejte u tohoto videa. Takže v tomto videu by som vám rada oznámila. No nie, že oznámila, ale povedala, že keď budem mať 5 odberov, prepáčte, tak vám natočím bez vás špeciál, ktorý bude ako... prepáčte. Ktorý? Potom to. Uvidíte, keď mi dáte 5 odberov. Ja sa vám veľmi zavďačím, pretože LPS ľudská 1 a LPS Nala už majú u mňa odbery. No, dala som im odber, pretože LPS Nala, ona vážne tie meme komiksy, ja viem, že to už dávno natočila, ale proste to je úplne super. Ona tie meme komiksy úplne bezva natáča a je to proste úplne bezva. Takže to proste sú vážne. Ale no ja som už ti napísala LPS Nala, dačo do komentárov, že som ti hovorila, že to je super. A že ešte som sa ťa pýtala, že čo má byť to le. Vieš, že keď... No, ty to vieš. A potom LPS ľudská 1 zase natáča Forever. Ja proste neviem, ako sa to číta. Hoci ako. A viete čo? No, ten neviem, koľkatý diel. Viete, že kde sa Bella rozhodla, no kde už Bella nemá žiadne, no myslím Belinda nemá žiadne kamošky a tak ďalej, že opustí Bellu, no tak tam som sa normálne rozplakala, ja som tu bola v spálni a normálne som sa proste rozplakala, bolo to strašne, bolo to na plač. Takže toto video iba také oznámenie youtuberke, hociakej. No ale neviem, či toto video vidíte, pretože toto video zatiaľ nemá žiadne pozretia, a keď už má, tak som veľmi vďačná, pretože dneska som si všetky videá spravila, no nie dneska. To video, ktoré som dala prvé, myslím, že išli do Itálie, tak to som už natočila dávno, ale to som teraz dala. Lebo teraz sa mi vytvoril môj môj kanál, ale neviem, či budem mať fotku na profilovke, ja proste vážne neviem, či budem mať fotku, ale brat mi všetko urobil, takisto aj YouTube kanál. Ale keď uvidíš, že moje videá spravil, tak proste neviem. A ja by som chcela, aby mi tam dal fotku dáku, no ale vážne, ja to neviem spraviť. Ale nevadí, nebudem mať tam fotku, ani, ako sa to volá, ani Valinka 8 nemá fotku, to je proste jedno, ale tak nevadí. Ja by som si dala najradšej fotku mňa. A ináč vám chcem povedať, že tento patchpack je zafarbený lakom, takže a tento šál je iba červený, počkajte. No, napravila som to trošku. Takže je to červený šál. Takýto červenočký. Je to od... No proste to je len taký doplnok jedným patchpackom Zoe a Filip. Ako môžete poznať z rozprávky Little Pet Shop. Takže my tu máme najlepšie miesto na natáčanie a keď tu bude brácha, tak ja proste nebudem natáčať. Prepáčte. A ešte natočím LPS školu, ja všeličo pre vás natočím, cez deň natočím aj 1000 videí. Len pre vás. Dobre. Takže to bolo všetko, to bolo iba také, že informačka. Takže vážne, pozrite si moje videá,
povedzte to kľudne kamarátkam, aby si to aj oni pozreli, pretože keď budem mať 5 odberov, tak ja vám spravím taký špeciál, že to bude super. Alebo možno, že to bude aj taký špeciál, že natočím seriály. Ako napríklad, vtedy som natočila seriály, ale vtedy ešte som nemala YouTube kanál, to som si iba nechávala tie videá, viete. Vtedy som bola šprtka. Vlastne aj teraz som šprtka, lebo mám toľko isto. Nevadí. Takže počkajte, vybíja sa mi mobil a to je proste strašné. No, natáčam proste na mobile a ešte za jedno sa vám chcem ospravedlniť, že prepáčte, ak vidíte trošku, že kockované, pretože ja na mobile nemám až také peknú, až takú super kameru, ako napríklad LPS Ľudko 1. Proste to je vážne, ale hádam, že aspoň dačo vidíte. Takže to bolo dneska všetko z tohto informačky. Ja viem, že to bolo trošku dlhé, ale nevadí. Takže sa majte. Ahoj. Ináč chcem vám povedať, že ja sa volám Lara, táto Víla. A ináč ja sa dopravdy volám nie Emma, ale myslím Emily. Takže, no to je iba skrátka, že Emmy. Emmy Balka LPS. Takže, čau. Ešte dneska neviem, či natočím video, ale asi to bude LPS škola, ja neviem, ale bude to asi taká rýchlovačka a keď to nebude rýchlovačka, tak to natočím druhý diel zajtra. Neviem, vážne neviem, lebo zajtra pôjdem do školy, pretože tento deň je posledný z prázdnin, vianočných, ale ešte vám chcem popriať, že šťastný nový rok. Na konci videa to hovorím. Nie som ja úplná. Nevadí. Takže táto informačka je strašne dlhá. Prepáčte mi za to. Ale proste takéto videá budú strašne dlhé, pretože my si máme ešte dosť hovoriť. Takže sa majte. Ahoj. Prepáčte.